milosrdného Pána Ježiša Krista, láska Boha Otca i spoločenstvo Ducha Svätého, nech je s vami všetkými. Milé deti, rodičia, krstní rodičia, vážení hostia, drahí bratia a sestry, srdečne vás vítam všetkých na dnešnej slávnosti v našom farskom chráme. Táto chvíľa nám pripomína evanjeliovú udalosť, ako prichádzali matky s deťmi k Ježišovi, aby na nich kládol ruky. Vieme, ako ich vtedy nechceli k pánu Ježišovi pustiť. A ako sa aj on zastal, lebo zvesť o novom krásnom živote je určená práve deťom, a len tým, čo budú ako deti. Ježišova zvesť je rovnako pravdivá dnes, a keďže aj vy chcete, aby vaše deti žili tým novým, pravdivým životom, privádzate ich Ježišovi, aby ich požehnal. A nie len to, on sa im odovzdá ako slovo, ako chlieb, ako láska pre celý ich život. Dnešná nedeľa je zároveň nedeľou Najsvätejšej Trojice. Drahí bratia a sestry, pred Pána máme predstúpiť čistým a pokorným srdcom. Preto si teraz spýtujme svedomie a zbuďme si lútosť nad hriechmi. Pani, a zanedbávaj im dobrého. Moja preveľká vina. Preto prosím blahoslavenú Máriu Živánu, všetkých anjelov a svätých, i vás, bratia a sestry, modlite sa za mňa, Pánu Bohu nášmu. Nech sa zmiluje nad nami všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a privedie nás do života večného. Amen.
Thank you.
pohostil, že ma voláš k sebe. Veď ja som ako taký biedný pes, na ktorého sa nikto nechce pozerať, pretože som mrzákom. Král David sa na ňo pozrie, na jeho tvár a hovorí mu, dal som si ťa zavolať preto, lebo tvoja tvár mi pripomína tvár jedného môjho priateľa. Ten sa volá Jonatán. A ty sa na ňo podobáš. Tento môj priateľ padol v boji, zomrel. A ja keď sa pozerám na tvoju tvár, tak mi ho pripomínaš. Tento mrzáko synu Jonatán. A tak král rozhodol, že mrzák bude každý deň s ním sedieť pri stole a obedovať. Pozval ho k obednému stolu. Mrzák prijal túto ponuku s pokorným srdcom. Vedomý si tej veľkej milosti, ktorú mu preukázal král. To je koniec príbehu. Počúvali ste a ako to súvisí s tým, že dnes sme tu takto, že ste pri oltári a že máme druhé sväté prijímanie. Aj vás dnes Pán Boh, ten najvyšší král, pozýva k stolu. A každý človek, keďže sme hriešni, sme aj mrzáky. Musíme si to priznať. Sme často duchovnými mrzákmi, ktorí upadajú do hriechu, do svojich slabostí. Potrebujú, aby ich niekto očistil. A tým niekým je Pán Ježiš. Pán Ježiš, ktorý nás všetkých očistuje, pripravuje a pozýva k stolu. Ten stôl je dnešný náš obetný stôl, tento tu, okolo ktorého sedíte, ku ktorému vás pozval Pán Ježiš. Milé deti, slávime dnes Sviatok Najsvätejšej Trojice. A práve na tento sviatok vy poprvýkrát príjmete telo Pána Ježiša. Iste, keby som sa vás opýtal, čo je to Najsvätejšia Trojica, kto je to, tak asi by ste vedeli odpovedať. Bolo to aj medzi tými otázkami, ktoré ste sa učili, toľko krát by opakovali. Najsvätejšia Trojica ako tajomstvo. My vieme povedať, kto je to. Vieme to istým spôsobom vyjadriť, že Boh Otec je stvoriteľom všetkého. Boh Syn Ježiš Kristus je náš vykupiteľ, pretože nás vykúpil z našich hriechov. A Boh Duch Svätý je posvetiteľ, ktorý nás neustále posvetuje v našom živote. Toto by sme vedeli povedať. Ale čo je ešte dôležitejšie, keď ste počúvali dnešné evanjelium, Pán Ježiš prikazuje svojim učeníkom. Choďte do celého sveta, učte všetky národy a krstite ich v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Čo je ešte dôležitejšie je to, že Boh vstupuje do istého vzťahu s človekom. A tento vzťah, tento kontakt sa vytvára na základe sviatosti krstu. Iba sviatosťou krstu a jedine sviatosťou krstu sa človek otázal,
Čítam o tom, že sme Božími deti. Ste Božie deti. Čo to znamená, že sme Božie deti? Že môžeme Boha nazývať svojim otcom. A zároveň sme dedičmi Božích tajomstiev. Spoludedičmi. Spolu s Božím synom Ježišom Kristom. To je ďalší vzťah, do ktorého sa dostávame s Najsvätejšou Trojicou. To mrzák, o ktorom som hovoril na začiatku. Ten mrzák, ktorý s pokorným srdcom prijal kráľovo pozvanie k svojmu stolu. Aj my, vy, milé deti, ktoré dnes prvýkrát pristupujete k pánovmu stolu, príjmite toto pozvanie takým pokorným, poslušným a odovzdaným srdcom. Každý deň sa modlievame, niekto viac, niekto menej. Ale takmer každý medzi tými svojimi modlitbami nevynechá jednu krátku modlitbu. A je to modlitba práve Najsvätejšej Trojici. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému. Modlievajme sa túto modlitbu často a modlievajme sa ju rane. Takto sa stále a stále približujeme k Bohu. Je to modlitba oslavná, ktorou oslavujeme Boha, ale je to zároveň modlitba ďakovná, ktorou ďakujeme Bohu. Máme mu naozaj za čo ďakovať za tie veľké milosti, ktoré v živote prijímame. Vy, milé deti, milosť života. Milosti, že máte svojich rodičov, ktorí sa o vás starajú. Naopak, rodičia, že ste dostali Božím darom svoje deti, ktoré máte radi, ktoré s radosťou, plodom vášho života. Takto teraz spoločne prežijeme dnes túto slávnosť, túto chvíľu. Nech sa stane pre nás slávnosťou, ktorá ovplyvní celý náš život. Milé deti, milí bratia a sestry, budeme teraz pokračovať vo svätej omši. Namiesto modlitby Verím Boha bude nasledovať obnovenie krstných slúbov. Všetci sa postavíme. Podali vzácny dar, účasť na Božom živote. Slúbili ste, že ich budete vychovávať tak, aby sa ich božský život stále zveľaďoval. Vyznali ste vieru Ježiša Krista a v tejto viere sa udelil vtedy vašim deťom krst. Teraz stoja tu, pred Kristovým oltárom, ako čisté, nevinné deti, aby nielen potvrdili to, čo ste v ich mene pri krste vyznali a slúbili, ale aby prijali chlieb Kristovho tela, ktorý bude pre ich život taký potrebný, ako je každodenný chlieb na vašom stole. Je to vzácna, krásna a svätá chvíľa. Sme za ňu všetci vďační a oslavujeme Pána, lebo je dobrý. Milé deti, pri vašom krste vaši rodičia a krstní rodičia vyznali krstnú vieru, ktoré ste boli pokrstené a stali ste sa Božími deťmi. Dnes, keď budete mať plnú účasť na svätej omši a príjmete sviatosného Spasiteľa, obnovíte si krstné sľuby a vyznáte vieru svojimi ústami a svojim srdcom pred svojimi rodičmi, krstnými rodičmi a pred celým farským spoločenstvom. Pýtam sa vás, milé deti, zriekate sa zlého ducha, pôvodcu a kniežaťa hriechu? Zriekam. Zriekate sa mávivých pokušení, aby vás neovládal hriech? Zriekam. Zriekate sa hriechu, aby ste mohli žiť v slobode na Božích deti? Zriekam. Veríte v Boha, Otca všemohúceho, stvoriteľa neba i zeme? Verím. Veríte v Ježiša?
Ježiša Krista, Jeho jediného Syna a nášho Pána, narodeného z Márie Panny, umučeného a pochovaného, ktorý vstal z mŕtvych a sedí po pravici Otca. Verím. Veríte v Ducha Svätého, v Svetu Cirkev Všeobecnú, v spoločenstvo svätých, v odpustenie hriechov, vo vzkriesenie tela a v život večný. Verím. Toto je viera naša, toto je viera cirkvi. Túto vieru vyznávame a ona je našou slávou Ježišovi Kristovi, našom Pánovi. Chcete teda v tejto viere dnes poprvý raz prijať Pána Ježiša ako chlieb života a chcete ho prijímať po celý život? Chcem. Nie vás teda Pán Ježiš, ktorý vás pozýva do nového života, zachováme svojej láske, aby Jeho kráľovstvo bolo i vašim kráľovstvom, teraz i na veky vekov. Amen. Milé deti, drahí bratia a sestry, pri dnešnej slávnosti zložme si ruky na modlitbu a prosme nebeského Otca, ktorý nás spoločne volá k stolu svojho Syna, kde príjmeme chlieb z neba, aby sme čoraz lepšie chápali, čo pre nás znamená tento pokrm. Za chorých nevinných a zomelých nech pocítia silu Božej lásky a milosti. Prosíme, daj nás. Za choré, opustené, týrané a nenarodené deti nech im nešťastí a biede večná nádej svieti. Prosíme, daj nás. Za kňazské a ľudové povolania nech sú požehnané ich namáhanie. Bye.
Pozdvihnime si teraz svoje srdcia. Poďakujme za ne. Poďakujme za všetko, čo od nebeského Otca dostávame. Za to, že nás stvoril, že nás zhromaždil tu pred oltárom svojho Syna. Za to, že nás tak veľmi miluje. Potom poprosím nebeského Otca, aby slovami a úkonmi Ježiša Krista Duch Svätý premenil chlieb a víno na telo a krv Pána Ježiša. Skutočne tu príde premeneniu tohto chleba, tohto vína na telo a krv Pána Ježiša. Nie je tohto chleba, ktorý je tu pred. Keby bol tento chlieb na korporáli, tento obrusku, vtedy by sa premenil aj ten chlieb. Vidíte, akú úžasnú chvíľu tu prežívame, akú veľkú vec prostredníctvom Kristových kňazov Boh dáva Božiemu ľudu. Napokon, po tomto premenení, sa spoločne pomodlíme modlitbu Pána, Otče náš. A potom už nastane tá chvíľa, keď sa vy zúčastníte na baránkovej hostine, na ktorej poprvýkrát príjmete Kristovo telo ako chlieb života. Pán s vami. Toto je kalich mojej krvi,
ktorá sa vylieva za vás i za všetkých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Amen. Pokoj Pána, nech je s vami.
Thank you.
a ľudu tejto myšlienky za nás všetkých a za všetko v poďakovať.
Milý duchovný Otec, dnes sa srdcia našich detí spojili s Pánom Ježišom. Radosť v ich očiach a slzy v našich prezrádzajú šťastie a vďaku za tento požehnaný deň. Dovoľte nám poďakovať sa najprv nebeskému Otcovi slovami žalmistu. Rok korunuješ svojou dobrotou, kde prejdeš všade hojnosť. Ďaká ti, dobrý Bože, za tvojho Syna, ktorý si dnes privinul svojou nekonečnou láskou tieto deti do svojej náruče. Ďaká ti, naša nebeská Matka, Panna Mária, za tvoju neustálu ochranu. Tak ako tvoj Syn, aj ty, Matka, príjmi ich čisté dušičky do svojho láskavého srdca. Deň nad nimi a ochrani ich po celý ich život. Vďaka vám Bohom, že ste týmto našim deťom dnes pomohli dotknúť sa snov a túžok ich srdiečka. Veľké poďakovanie vám vyslovujeme náš duchovný Otec za obety, ktoré ste priniesli pri príprave našich detí na toto ich stretnutie s Ježiškom. Ďakujeme vám, že ste ich formovali a pomohli nám nasmerovať ich na cestu k pravde. Nech vás Pán požehná zdravím, pokojom a každodenným milosrdenstvom. Ďakujeme aj vám, Janka a Dagmar, ktoré ste svoj voľný čas venovali príprave našich detí na prvé sväté príjmanie. Ďakujeme krstným rodičom a starým rodičom za pomoc a vytrvalé modlitby za deti a za nás. Ďakujeme tiež pani doktorke Konopovej za citlivý prístup pri výbere a zabezpečení duchovného slova. Rovnako patrí naša vďaka aj pani Stanke Slaníkovej a jej speváckému zboru. Na záver chceme poďakovať všetkým, ktorí tu neboli spomenutí a tiež prispeli k dôstojnému priebehu dnešnej slávnosti. My rodičia sme dostali deti ako úžasný Boží dar a raz mu ich privedieme späť. Dnešný deň zvlášť si uvedomujeme, aká mocná a zapaľujúca je Božia láska. Preto ťa, Pane, prosíme za naše deti, nášho duchovného Otca, nás rodičov a všetkých našich blízkych a priateľov slovami básnika. Opatruj v deň svojho sviatku Bože tento plamen. Ako bolo na počiatku, nech je navždy. Amen. Tiež tým, ktorý sa podielal na jej príprave, ktorý
spoločenstvo, že sme skutočne tá farská rodina, že to nie je iba výraz alebo fráza. Možno to najviac cítite vy, milí rodičia, ktorí ste ako si donútení spolupracovať pri prípravách tejto slávnosti. Nachádzate si k sebe rôzne cesty a zvlášť pri deťoch sa najlepšie združujú aj dospelí. Takže ďakujem predovšetkým Pánu Bohu, ďakujem všetkým, ktorí prispeli tejto slávnosti. Ďakujem vám, deti, za vašu trpezlivosť, ľúbiu do vašich srdc. Želám vám, aby vstúpil aj do vášho života, aby ňom celý váš život zostal. Aby ste často prijímali sväté príjmanie, často prijali Pána Ježiša do svojho srdca. Tomuto všetkému vám teraz udelím slávnostné požehnanie. Otec i Syn i Duch Svätý.